Čarovná chalupa. Toto je taký objímací dom. To sa tak prispôsobí vlastne krivkám vášho tela. S inšpiratívnym príbehom. Zámer bol, že som chcela mať svoje útočište alebo nejakú trucovňu, alebo ako to nazvať. Samozrejme, nie doslova, ale miesto na pokojné čítanie kníh, malovanie. Na chalupe. V nedeľu o 16:50 na Jojke.